Už si niekedy mal pocit, že týždeň ovládal teba, namiesto toho, aby si ho ovládal ty. Ako by si neustále naháňal čas, skákal z jednej úlohy na druhú, myseľ rozlietaná na všetky strany. A nech sa snažíš akokoľvek. Nikdy to naozaj nepôsobí, že máš veci pod kontrolou. Nie si v tom sám. Väčšina ľudí tak žije. Nie preto, že by to chceli, ale preto, že si nikdy nevybudovali návyky, ktoré vytvárajú skutočnú štruktúru, pokoj a vnútornú silu. Stoici vedeli niečo, na čo my často zabúdame. Chaos vonku nemusí znamenať chaos vnútri. Seneca povedal, že bez smerovania sa život mení na búrku. Epiktétos veril, že sa musíme trénovať denne, nie raz, ale neustále, ak chceme žiť dobre. To neboli len myšlienky. Boli to praktiky, opakované činy, ktoré formovali charakter, odolnosť a jasnosť. A práve o tom je toto video 7 návykov inšpirovaných stoicizmom. Jednoduché, ale silné. Pomôžu ti prestať len reagovať a začať viesť. Návyky, ktoré nielen organizujú tvoj deň, ale zostria tvoje zameranie, posilnia tvoju myseľ a ukotvia ťa v tom, čo je naozaj dôležité. Nie sú to triky, sú to nástroje. Praktické, uzemnené a časom overené. Ak sa cítiš roztrieštený, zaseknutý alebo len unavený z neustáleho hluku, si na správnom mieste. Buďme úprimní. Väčšina ľudí ani nezačne svoj deň, len naň reagujú. Budík zazvoní, odložia ho. Možno raz, možno 3-krát. A potom sa začne zhon, kontrolovanie notifikácií ešte predtým, než oči naplno otvoríš, preháňanie sa rutinou, vynechávanie raňajok alebo bezduché jedenie pri telefóne. Od chvíle, keď sa zobudia, sú pozadu. Deň diktuje ich tempo, ich pozornosť, ich energiu, nie naopak. Ale tu prichádza zmena. Tvoje ráno je tvoja kotva. Je to tá časť dňa, ktorá ešte patrí iba tebe. Predtým, než prevezme kontrolu hluk, Marcus Aurelius, cisár Ríma a skutočný stoik, si o tomto boji písal vo svojich meditáciách. Pripomínal si, nebol si zrodený na to, aby si ležal pod teplými prikryvkami. Bolo ti dané konať. Neboli to len tvrdé slová, bola to výzva. Začať viesť, počnúť sebou samým. Nemusíš sa hneď stať bojovníkom, čo vstáva o 5 ráno. O to nejde. Záleží na úmysle, s akým sa prebúdzaš. Čo robíš s tou prvou hodinou? Dávaš svojej mysli priestor nadýchnuť sa, alebo ju rovno krmiš chaosom? Ešte predtým, než sa vôbec stihne usadiť. Carl Jung raz povedal: ten, kto sa pozerá von, sníva. Ten, kto sa pozerá dovnútra, sa prebúdza. To je sila rána. Nejde len o to, že vstaneš z postele. Ty sa prebúdzaš do seba samého. V čase, keď je svet ešte tichý. Myšlienky sú jasnejšie. Nie si v obrane. Nereaguješ, ale tvoríš. A nezabúdajme na Aristotela, ktorý veril, že výnimočnosť nie je čin, ale zvyk. Disciplína neprichádza premýšľaním o nej. Stávaš sa disciplinovaným tým, že sa objavuješ znova a znova. Aj keď je to ťažké. Najmä, keď je to ťažké. Takto sa buduje úcta k sebe samému. Takto vzniká hybná sila. Jednoduchý krok. Začni vstávať o 30 minút skôr, ako zvyčajne. Nič viac. Netreba úplne meniť život. Žiadna dokonalá ranná rutina s farebne označenými plánovačmi. Len 30 minút navyše. A počas nich urob jednu jedinú vec. Takú, ktorá ti skutočne záleží. Možno si budeš zapisovať myšlienky. Možno sa natiahneš. Možno budeš len sedieť v tichu so svojimi myšlienkami. Ale rob to zámerne. Rob to po svojom. Pretože keď si osvojíš svoje ráno, zvyšok dňa ťa len tak nerozhádže.
Prvú bitku si už vyhral a toto tiché víťazstvo sa prenesie do toho, ako hovoríš, ako myslíš, ako sa prejavuješ. Platón veril, že prvé a najväčšie víťazstvo je poraziť sám seba. Ráno je miesto, kde sa táto bitka začína. Nejde o dokonalosť, ide o prítomnosť a konzistentnosť. Ráno nie je len časť dňa, je to nastavenie mysle, príležitosť viesť svoj život, namiesto toho, aby ťa život vláčil. Žijeme vo svojej hlave tak veľa, že zabúdame, že žijeme aj vo svojom tele. Naháňame produktivitu, mentálne triky, zmeny nastavenia mysle a duševnú jasnosť, ako by to všetko existovalo oddelene. Ale tu je pravda, ktorú nikto nechce počuť. Ak je tvoje telo vyčerpané, stuhnuté, ťažké alebo zanedbané, tvoja myseľ ťa bude nasledovať. Nedokážeš rozmýšľať jasne, keď je tvoj nervový systém preťažený. Nedokážeš sa sústrediť, keď ťa bolí telo. A určite nedokážeš viesť svoj život, ak máš pocit, že ho len ťaháš do kopca. Stoici tomu rozumeli dávno predtým, než to potvrdila moderná veda. Seneca nepísal len o odolnosti. On ju aj žil. Studené kúpele, pôsty, skúšanie svojho tela, aby zistil, koľko toho naozaj potrebuje. Pretože pre stoika nebolo telo oddelenou vecou, bolo súčasťou výcviku. Epiktétos, narodený ako otrok, celý život krýval. Epiktétos aj napriek telesnému obmedzeniu učil, že telo treba trénovať prísne, aby sa naučilo poslúchať myseľ. Nebola to márnivosť, bola to stratégia. Niekde po ceste sme však vytvorili zvláštne rozdelenie. Správame sa, ako by fyzická kondícia bola len pre športovcov, ako by sila patrila len do posilňovne. Medzi tým nás bolí chrbát z dlhého sedenia. Energia nám padá po obede. A potom sa čudujeme, prečo nevieme zostať disciplinovaní. Pravda je taká, že pohyb je nastavenie mysle. Keď sa krv rozprúdi a telo ožije, ožívajú aj myšlienky. To je biológia, psychológia, starodávna múdrosť. Platón raz povedal, že nedostatok pohybu ničí dobrý stav každého človeka. Nemal na mysli vzhľad, ale ľudského ducha. Myšlienka, že príliš veľa nečinností nezabíja len silu, ale aj pocit vnútornej sily, je stále aktuálna. Keď sa pohneš, hoci len trochu, zapojíš silu. Začneš vytvárať zotrvačnosť. Spojíš sa so svojou hladnou časťou, ktorá ešte nespí. Nepotrebuješ tehličky na bruchu. Potrebuješ len cítiť, že na to máš. To je všetko. Možno je to ranná prechádzka. Možno zodvihneš niečo ťažšie než zvyčajne. Možno si dáš kliky v obývačke, alebo sa večer natiahneš. Nezáleží na tom, čo presne. Záleží na tom, že si pripomenieš. Viem sa hýbať, viem si zvoliť nepohodlie, viem prekonať odpor. Carl Jung raz povedal, čomu odolávaš, to pretrváva. Ak stále odkladáš pohyb, ak ho vytesňuješ, ten odpor narastá, premení sa na frustráciu, potom na únavu, napokon na nehybnosť. Ale keď sa postavíš odporu čelom, hoci aj krátkym tréningom alebo studenou sprchou, prelomíš ten cyklus, premeníš odpor na silu a tá sa prenesie do všetkých častí tvojho života. Keď je telo silné, svet ťa zasiahne inak. Stres ťa neotrasie rovnako. Vchádzaš do miestnosti s väčšou istotou. Už len neprežívaš, ovládaš svoj priestor. A to neprichádza z motivačnej reči. Prichádza to z potu, z opakovania, z toho, že si prítomný vo svojom fyzickom živote. Sokrates povedal, nikto nemá právo byť amatérom v oblasti telesného tréningu. Je hanba pre človeka zostarnúť bez toho, aby videl krásu a silu, ktorej je jeho telo schopné. To zasahuje hlboko, pretože nejde len o telo. Ide o to, poznať svoj potenciál. Cítiť tú schopnosť v kostiach. Nie pre potlesk, nie pre dokonalosť, ale preto, že môžeš. Myseľ je hlučné miesto. Žiadne tlačidlo pauzy, žiadne stíšenie. Len nekonečný tok myšlienok. Prehrávaš si rozhovor z rána. Rozmýšľaš nad tým, čo niekto povedal pred týždňom. Plánuješ večeru.
Pochybuješ o rozhodnutí, ktoré si urobil. Premýšľaš, čo bude ďalej. A všetko toto prebieha naraz. Ak sa cítiš zahltený, nie je to preto, že je s tebou niečo v neporiadku. Je to preto, že tvoja myseľ je plná a tie myšlienky nemajú kam odísť. A práve tu prichádza na scénu písanie. Nie ako roztomilý trend seba zdokonaľovania, ale ako skutočná prax. Nástroj pre jasnosť. Stoická prax. Seneca písal listy priateľovi, ale v skutočnosti to boli poznámky pre neho samého. Reflexie, sebapoznanie, každodenné zastavenie, v ktorom si utriedil chaos a bol k sebe úprimný. Pretože ak si nevytvoríš priestor na jasné premýšľanie, budeš stále len reagovať na všetko okolo seba. Platón raz povedal, že nepreskúmaný život nestojí za to žiť. To neznamená, že musíš byť dramatický. Znamená to, že by si sa mal pravidelne kontrolovať. A nepotrebuješ kožený zápisník ani dokonalú metódu písania denníka. Stačí začať. Jednou vetou, jednou otázkou. Na čo práve teraz myslím? Tento drobný moment sebareflexie, najmä ak sa opakuje pravidelne, vytvára niečo silné. Postupne začneš vidieť vzorce. Možno si vždy v nedeľu úzkostlivý. Možno ti po určitých návykoch klesne energia. Možno už dlho obchádzaš jedno rozhodnutie a ono sa objavuje v každom zápise. Takto funguje sebauvedomenie. Prichádza potichu, cez opakovanie. Carl Jung raz napísal: kým neuvedieš nevedomé do vedomia, bude riadiť tvoj život a budeš to nazývať osudom. Presne s tým pomáha písanie denníka. Vytiahne na povrch tie skryté myšlienky, nevypovedané obavy, potlačené sny a položí ich pred teba na papier, kde ich konečne môžeš vidieť. A keď sú viditeľné, môžeš ich spochybniť, preformovať, vybrať si inak. Predstav si svoj denník ako zrkadlo, ale také, ktoré neodráža tvoju tvár, ale tvoje vnútro, tvoje hodnoty, strachy, pokrok. A to krásne na tom je, že ho nemusí nikto čítať. Nemusí mu nikto rozumieť. Je len pre teba. Je to tvoj priestor na brutálnu úprimnosť alebo tichú nádej, na otázky, sny, premýšľanie. Aristoteles veril, že poznať sám seba je začiatkom každej múdrosti. A úprimne, neexistuje rýchlejší spôsob, ako tú cestu začať, než napísať jednu úprimnú vetu denne. Nie román, nie životný príbeh, len jednu vetu. Čo som sa dnes naučil, alebo čo práve teraz cítim. Čomu sa vyhýbam? Nemusí to byť dokonalé. Stačí, aby to bolo skutočné. Predstav si to. O rok neskôr náhodou otvoríš ten denník. Listuješ starými stranami, možno sú rozhádzané, možno chaotické, ale zrazu zbadáš svoj vlastný rast. Body sa začnú spájať. Uvedomíš si, že veci, ktorých si sa kedysi bál, ti dnes prídu malé. Myšlienky, ktoré ťa kedysi zadržiavali, už nad tebou nemajú moc. To nie sú len spomienky. To sú dôkazy. A ak si práve teraz hovoríš: veď ja nie som spisovateľ, výborne. Aspoň sa nebudeš snažiť niekoho ohúriť. Nejde o dokonalú gramatiku, ani o hlbokú poéziu. Ide o to, dostať von z hlavy to, čo sa v nej krúti, aby si sa mohol trochu voľnejšie nadýchnuť. Ide o to, zorganizovať chaos, aby si v búrke našiel pokoj. Sokrates učil cez dialóg. Veril, že klásť otázky je dôležitejšie, než dávať odpovede. Písanie denníka je tvoj osobný dialóg so sebou samým. Čím úprimnejšie otázky si kladieš, tým jasnejšie odpovede prichádzajú. A práve tam vzniká jasnosť. Poďme sa porozprávať o niečom, čo robíme všetci. Ale málo kedy to nazveme pravým menom. Odkladanie. Nie preto, že by sme boli leniví. Nie preto, že by sme to nezvládli. Ale preto, že hlboko vnútri vieme, tá vec, ktorej sa vyhýbame, nie je len úloha. Je to zrkadlo. Odrážajú sa v ňom naše nepohodlie, strach zo zlyhania, strach zo zmeny. Ten telefonát, ktorý si ešte neurobil, možno sa bojíš odmietnutia. Ten e-mail,
ktorý stále čaká v konceptoch, možno ťa posúva na vyššiu úroveň zodpovednosti. Ten projekt, na ktorý nemáš čas, možno ťa núti čeliť vlastnému potenciálu a tomu, ako dlho pred ním utekáš. Nejde tu o produktivitu triky, ani o zoznamy úloh. Ide o tichú vojnu, ktorá sa odohráva medzi tou časťou teba, ktorá chce rásť, a tou, ktorá sa bojí opustiť pohodlie. Seneca, jedna z najprenikavejších myslí stoicizmu. Seneca raz napísal: Zatiaľ, čo čakáme na život, život prechádza. Zamysli sa nad tým. Vždy, keď čakáš na dokonalý moment, vždy, keď si povieš, začnem zajtra, hráš hazard s časom, ktorý už nikdy nezískaš späť. Prokrastinácia nie je len obyčajné zdržanie. Je to popretie. Je to, ako keby si sám sebe hovoril: odvahu nazbieram neskôr, kontrolu prevezmem neskôr. Ale ako nám stoici pripomínajú, to neskôr nie je nikdy zaručené. Carl Jung sa toho tiež dotkol, keď povedal: čomu odolávaš, to nie len pretrváva, ale rastie. Úloha, ktorej sa vyhýbaš, nezostáva neutrálnou. Rastie v tvojej mysli. Každým dňom je ťažšia. Kradne ti energiu, pozornosť, sebavedomie. A predsa, v momente, keď to konečne urobíš, v momente, keď sa tomu postavíš čelom, tá vec sa zmenší. Stratí nad tebou moc. A zistíš, že to monštrum nebolo v úlohe samotnej, ale v tom vyhýbaní sa jej. Aristoteles veril, že odvaha je prvou zo všetkých cností, pretože umožňuje existenciu všetkých ostatných. A buďme úprimní, urobiť tú vec, ktorej sa vyhýbaš, si vyžaduje odvahu. Nie filmovú hrdinskú odvahu, ale tú tichú. Takú, keď si sadneš, otvoríš notebook alebo zdvihneš telefón a jednoducho to urobíš. Aj keď sa ti trasú ruky, aj keď sa ti chveje hlas. Práve to je skutočná odvaha. Vieš, čo je na tom zábavné? V momente, keď tú úlohu dokončíš, tú, z ktorej si mal celé dni alebo týždne úzkosť, nepocítiš len úľavu. Pocítiš slobodu. Ako keby si odomkol mentálnu klietku, o ktorej si už aj zabudol, že v nej žiješ. A najlepšie na tom je, že tento maličký moment víťazstva spustí zotrvačnosť. Začneš znovu veriť v seba. Pripomenieš si, čoho si schopný. Sokrates raz povedal: tajomstvo zmeny je sústrediť všetku energiu nie na boj so starým, ale na budovanie nového. Tá energia, ktorú si doteraz míňal na odkladanie, pochybovanie, analyzovanie. Predstav si, čo sa stane, keď ju nasmeruješ do činu. Do budovania, tvorenia, napredovania. Takže teraz je čas na krok. Vyber si jeden. Vyber si tú jednu vec. Nie 5. Nie celý zoznam. Len tú jedinú úlohu, ktorá ti už dlho straší v kútoch mysle. Už teraz presne vieš, ktorá to je. Urob ju dnes. Nie keď sa hviezdy zarovnajú. Nie keď sa ti otvorí diár. Nie keď sa budeš cítiť pripravený. Urob ju práve preto, že je nepríjemná. Práve to je ten signál. Práve tam sa ukrýva rast. Očiarkni ju. Precíť tú zmenu. A keď to urobíš, neoslavuj len to, že si ju dokončil. Oslavuj to, že si vybral pokrok pred strachom. To je ten druh sebaúcty, ktorý vytvára zotrvačnosť. To je ten druh konania, ktoré by stoici nazvali cnostným. Je aj taký tichý druh vyčerpania, ktorý sa plazí, keď ideš prázdny už príliš dlho. Ale už si na to zvykol. Tú mozgovú hmlu si pripisuješ stresu. Výbušnosť zlému dňu. Neschopnosť sústrediť sa priveľa otvoreným kartám v prehliadači. Ale čo ak skutočný problém nie je tvoj zoznam úloh, ale tvoj spánkový dlh? A tu je tá časť, ktorú radi ignorujeme. Môžeš jesť dokonale, cvičiť každý deň, písať si denník každé ráno, meditovať počas obeda, prečítať každú knihu o produktivite, ale ak nespíš poriadne, tvoja základňa je narušená. Nezáleží na tom, ako tvrdo trénuješ telo, alebo ako ostro brusíš myseľ. Bez oddychu sa to všetko začne rozpadávať. Najprv pomaly, potom naraz. Stoici nemali inteligentné hodinky,
ani filtre modrého svetla, ale rozumeli rytmu, obnoveniu a rovnováhe. Seneca povedal: myseľ musí dostať oddych, vstane vylepšená a ostrejšia po dobrom prestávke. Tá prestávka, o ktorej hovoril, je to, čo dnes voláme spánok. Nie rozmaznávanie, nie lenivosť, ale obnova. Posvetná pauza, aby si sa mohol vrátiť v plnej sile. Žijeme v kultúre, ktorá oslavuje preťaženie a démonizuje odpočinok. Spánok sa akosi stal znakom slabosti, namiesto elitného výkonnostného nástroja, ktorým v skutočnosti je. A teraz si predstav takýto myšlienkový experiment. Keby si nedovolil svojmu telefónu klesnúť pod 10% batérie bez paniky, prečo si každý deň dovolíš fungovať na posledných výparoch? Carl Jung raz napísal: aj šťastný život nemôže existovať bez štipky temnoty. A slovo šťastie by stratilo zmysel, keby nebolo vyvážené smútkom. To je rytmus prírody. Svetlo, potom tma. Námaha, potom oddych. Spánok nie je obchádzkou od života. Je to kľúčová súčasť cyklu, ktorý umožňuje skutočne zmysluplný život. A začína sa ešte predtým, než tvoje telo vôbec dosiahne vankúš. A práve túto časť väčšina ľudí prehliada. Kvalitný spánok sa buduje v hodinách, ktoré mu predchádzajú. Do spánku sa nepadá. Do spánku sa prechádza pomaly, vedome. Znamená to nastaviť si hranice. Zavrieť notebook. Vypnúť ostré svetlá. Ukončiť deň pokojom, nie chaosom. Sokrates veril, že miernosť a sebapoznanie sú najvyššími formami múdrosti. A to zahŕňa aj schopnosť vedieť, kedy prestať. Kedy si povedať stačilo. Kedy priznať, teraz nemyslím jasne. Potrebujem oddych. Ale často ideme cez svoje limity. Správame sa k spánku, ako by bol voliteľný, ako niečo, čo dobehneme neskôr. Ale neskôr nikdy nepríde. A keď už sme úprimní, zaspávať pri scrollovaní ti nepomáha. Klameš tým mozog, že má zostať v strehu, zatiaľ čo tvoje telo prosí o pokoj. Pravda je taká, že potrebuješ večerný rituál. Niečo jemné. Niečo, čo tvojmu telu povie, teraz je bezpečné odpočívať. Možno je to kniha, teplá sprcha, pár riadkov v denníku, alebo len ticho. Čokoľvek, čo ťa spomalí, namiesto toho, aby ťa ešte viac roztočilo. Aristoteles raz povedal: známkou vzdelanej mysle je schopnosť prijať myšlienku bez toho, aby sme ju automaticky prijali. Keď si oddychnutý, máš túto kontrolu. Môžeš pozorovať svoje myšlienky, namiesto toho, aby si bol ich otrokom. Nereaguješ impulzívne. Odpovedáš vedome. Robíš rozhodnutia, nie reflexy. A to je sila odpočatej mysle. Takže dnes večer urob niečo iné. Stanov si čas, kedy pôjdeš spať, a dodrž ho. Vypni hluk skôr. Daj svojmu telu to, o čo si ticho prosí. Nie ako odmenu, ale ako prípravu. Spí tak, ako keby tvoja jasnosť myslenia závisela od toho. Spí tak, ako keby tvoja disciplína závisela od toho. Spí tak, ako keby tvoj ďalší prelom bol hneď za hranicou 8 poctivých hodín. Je niečo upokojujúce na tom mať plán. Pekný, čistý to-do list. Harmonogram dokonale farebne rozlíšený. Ale buďme úprimní. Ako často deň naozaj prebieha podľa tohto plánu? Zobudíš sa pripravený všetko rozdrviť a potom niekto zruší schôdzku, počítač zamrzne, dieťa ochorie, doprava je horšia než zvyčajne. Zrazu sa tvoj dokonalý deň rúti a v tom momente väčšina ľudí stratí rovnováhu. Nie preto, že problém je taký veľký, ale preto, že prišiel nečakane. A práve tu vstupujú stoici s jedným z najmocnejších mentálnych nástrojov, aké boli kedy vytvorené. Premeditatio malorum, predvídanie zla. Nie je to pesimizmus, je to príprava. Nie očakávanie najhoršieho, ale ochota pripustiť možnosť, že veci nepôjdu podľa plánu. Aby keď ti život udrie do tváre a ver mi udrie, nebol si šokovaný, ale pripravený.
Epiktétos sa pýtal, čo by sa stalo s Herkulom. Myslíš si, že ak by Herkules nikdy nestretol leva, hydru, jelenia, diviaka, alebo nemusel čistiť svet od divokých zločincov, mal by vôbec nejaký zmysel? Výzvy života sú tréningovým poľom. Nie sú prerušením tvojho cieľa. Sú tvojim cieľom. Sila sa nebuduje v pokojnej vode. Buduje sa vtedy, keď sa vietor zdvihne a vlny narážajú. A ten druh odolnosti sa začína v mysli. Trénuješ ju, rovnako ako telo pred pretekmi alebo pred zápasom. Predstavuješ si možné prekážky, nie preto, aby si v nich uviazol, ale aby si im vzal silu. Začneš myslieť ako šachista 3 ťahy dopredu. Nie preto, že si želáš, aby sa stalo niečo zlé, ale preto, že keď sa to stane, budeš jediný v miestnosti, kto sa nerozsype. Carl Jung raz povedal, najväčšia záťaž, ktorú dieťa nesie, je neodžitý život jeho rodičov. Čo to znamená v tomto kontexte? Keď modelujeme vyhýbanie sa ťažkostiam, keď nás každý problém prekvapí ako rana, keď sa zosypeme pri každej prekážke, neničíme len seba, učíme aj ostatných, najmä tých, čo nás sledujú, že život má byť ľahký. A to nie je pravda, ale to tiež neznamená, že musí byť utrpením. So správnym nastavením mysle sa môže stať zdrojom sily. Platón veril, že múdrosť sa začína v úžase, ale múdrosť si vyžaduje aj predvídavosť, schopnosť myslieť za hranice prítomnosti, predstaviť si, čo by mohlo zlyhať a pripraviť sa. Nielen záložný plán, ale záložnú myseľ. Takú, ktorá nepanikári. Takú, ktorá sa nezrúti. Takú, ktorá pokojne povie: vedel som, že toto sa môže stať. A som pripravený. Epiktétos sa pýtal, čo by sa stalo s Herkulom? Myslíš si, že ak by Herkules nikdy nestretol leva, hydru, jelenia, diviaka, alebo nemusel čistiť svet od divokých zločincov, mal by vôbec nejaký zmysel? Výzvy života sú tréningovým pólom. Nie sú prerušením tvojho cieľa. Sú tvojim cieľom. Sila sa nebuduje v pokojnej vode. Buduje sa vtedy, keď sa vietor zdvihne a vlny narážajú. A ten druh odolnosti sa začína v mysli. Trénuješ ju, rovnako ako telo pred pretekmi alebo pred zápasom. Predstavuješ si možné prekážky. Nie preto, aby si v nich uviazol, ale aby si im vzal silu. Začneš myslieť ako šachista 3 ťahy dopredu. Nie preto, že si želáš, aby sa stalo niečo zlé, ale preto, že keď sa to stane, budeš jediný v miestnosti, kto sa nerozsype. Carl Jung raz povedal, najväčšia záťaž, ktorú dieťa nesie, je neodžitý život jeho rodičov. Čo to znamená v tomto kontexte? Keď modelujeme vyhýbanie sa ťažkostiam, keď nás každý problém prekvapí ako rana, keď sa zosypeme pri každej prekážke, neničíme len seba. Učíme aj ostatných, najmä tých, čo nás sledujú, že život má byť ľahký. A to nie je pravda. Ale to tiež neznamená, že musí byť utrpením. So správnym nastavením mysle sa môže stať zdrojom sily. Platón veril, že múdrosť sa začína v úžase, ale múdrosť si vyžaduje aj predvídavosť, schopnosť myslieť za hranice prítomnosti, predstaviť si, čo by mohlo zlyhať a pripraviť sa. Nielen záložný plán, ale záložnú myseľ. Takú, ktorá nepanikári. Takú, ktorá sa nezrúti. Takú, ktorá pokojne povie: vedel som, že toto sa môže stať a som pripravený. Povedzme, že zajtra ťa čaká veľká prezentácia. Väčšina ľudí si vizualizuje úspech, plynulý prejav, prikúvujúce hlavy, potlesk. To je dobré. Ale stoik si predstaví aj to, že mikrofón vypadne, že nefungujú slajdy, že niekto spochybní jeho myšlienky. Nie preto, aby sa vystrašil, ale aby trénoval svoju rozvahu. Takto, keď sa niečo naozaj pokazí, nezmrzne. Prispôsobí sa. A to je skutočná sila. Sokrates ľudí často vyzýval, aby spochybňovali svoje predpoklady.
aby sa pozreli pod povrch svojich presvedčení. Ak veríš, že život bude plynulý, každá prekážka pôsobí ako zrada. Ale ak príjmeš, že chaos je súčasťou dizajnu, prestaneš sa ním urážať. Prestaneš ho brať osobne. A táto zmena je zásadná. Takže tu je jednoduchá výzva na dnešok. Venuj si 5 minút, len 5. Zamysli sa nad zajtrajškom. Čo by sa mohlo pokaziť? Čo by ťa mohlo vyviesť z rovnováhy? A potom sa spýtaj sám seba. Ako zareagujem, ak sa to stane? Nie, ako zareagujem impulzívne, ale ako odpoviem vedome. Pretože presne to robí príprava. Vytvára priestor medzi udalosťou a tvojim správaním. Dáva ti kontrolu. Nemôžeš predvídať všetko, ale môžeš predvídať, že niečo nepôjde podľa plánu. A keď sa tak stane, budeš pevný, pokojný, neotrasený. To je výhoda stoika. Nie je život bez chaosu, ale myseľ, ktorá ostáva pokojná aj uprostred neho. Je tu jedna pravda, ktorú všetci poznáme, ale zriedka sa jej pozrieme priamo do očí, pretože je nepohodlná, je ťažká. Prinúti nás zastaviť sa spôsobom, akým nás málo ktorá vec zastaví. Nie sme tu navždy. A to uvedomenie mení všetko. Nie morbídne. Nie v zmysle, na čo sa vôbec snažiť, ale v duchu. Už žiadne plytvanie časom. Keď si uvedomíš, že život má svoje hodiny, ktoré tikajú, začneš jasnejšie vidieť, čo je naozaj dôležité a čo nikdy nebolo. Stoici tomu hovorili memento mori, pamätaj, že zomrieš. Nie preto, aby sa tým vydesili do smútku, ale aby zaostrili svoju pozornosť. Marcus Aurelius, cisár a filozof, napísal: mohol by si opustiť život práve teraz. Nech to určí, čo robíš, čo hovoríš a čo si myslíš. Nebol dramatický, bol zámerný. Ukotvoval sa v prítomnosti. Nechal smrť, aby mu zaostrila pohľad na život. A mal pravdu. Väčšina toho, čo nás stresuje, čo nás ťaží, čo nás drží zaseknutých v hlave, vôbec nesúvisí s prítomným okamihom. Sú to výčitky z minulosti, ktorú už nemôžeme zmeniť. Alebo obavy z budúcnosti, ktorú sa snažíme kontrolovať. Ale smrť, keď ju pripomíname múdro, nás vracia späť k prítomnému okamihu. Šepka, tento moment je dôležitý. Nedostaneš ho znova. Tak ho cíť. Povedz to. Urob s ním niečo. Carl Jung raz povedal: človek, ktorý nepozná smrť, nepozná život. To je ten paradox. Čím viac sa vyhýbame myšlienke nakoniec, tým viac sa stávame necitlivými voči tomu, čo máme priamo pred sebou. Ale keď sa tomu postavíme, naozaj čelíme tomu, čo nevyhnutne príde, odomkneme niečo vzácne. Prítomnosť, vďačnosť, naliehavosť. Nie ten druh, čo panikári, ale ten druh, čo vie, čo je dôležité. Prestaň riešiť malichernosti. Prestaň čakať na ideálny čas. Prestaň nosiť v sebe staré krivdy za veci, ktoré v širšom obraze nič neznamenajú. Zamysli sa, koľko momentov si nechal ujsť len preto, že si myslel, že bude ďalšia šanca. Koľko slov si nevyslovil? Koľko ľudí si len preskroloval, namiesto toho, aby si sa ozval? Keď si uvedomíš, že tie príležitosti nie sú nekonečné, niečo sa v tebe zmení. Staneš sa mäkším, ale odvážnejším. Ukotvenejším, ale odhodlanejším. Platón veril, že filozofia je prípravou na smrť. A nie v ponurej, ale v oslobodzujúcej forme. Pretože keď pochopíš, že tvoj čas je obmedzený, začneš žiť úprimnejšie. Prestaneš hrať role. Začneš prenasledovať to, čo je skutočné. Podstupuješ rizika. Hovoríš pravdu. Miluješ hĺbšie. Predstav si to. Ukladáš spať niekoho, na kom ti záleží. Poboskáš ho na dobrú noc. A na chvíľu naozaj pocítiš váhu toho momentu. Že toto, práve toto tu, môže byť naposledy. Nie preto, že by si bol negatívny, ale preto, že si prítomný. A tá prítomnosť naplní tvoje srdce väčšou láskou, než si vedel, že v sebe máš. Sokrates, keď stal pred súdom, povedal:
Smrť môže byť najväčším zo všetkých ľudských požehnaní. Prečo? Pretože dáva veci do poriadku. Odstraňuje ilúziu, že máme čas na plytvanie. A práve v tom je dar. Pohne nás vpred. Prinúti nás konečne konať. Prestať odkladať sny. Opraviť to, čo sa pokazilo. Odpustiť. Objaviť sa naplno. A bez ospravedlňovania. Takže tu je tvoja pripomienka a výzva zároveň. Nečakaj. Povedz to, čo si chcel už dlho povedať. Ospravedlň sa, ak treba. Alebo povedz pravdu, ak si už príliš dlho ticho. Objím silnejšie. Smej sa hlasnejšie. Choď sa prejsť. Zavolaj. Napíš tú správu. Začni ten projekt. Urob to teraz. Pretože zajtrajšok nie je zaručený. Jedného dňa sa toto všetko stane len spomienkou. Alebo nestane. Ale dnes, práve teraz, si tu. Dýchaš, premýšľaš, vyberáš si. A v tom je sila. Nepusť ju len tak medzi prsty. Ak sa ťa toto hlboko dotklo, nezabudni. Múdrosť staroveku nie je minulosť. Je to spôsob života. Vráť sa k nej. Zostaň pri zemi. Zostaň prítomný.